Prichádza moja manželka. Je to z Klenažikovej sestra, teraz rating klesol dosť, ale kedy bola pekná, ale užívala tiež turbo antikoncepciu a zanechala to takéto následky. No nič, ja vám chcem len povedať, že život je s ňou dobrý, lebo ona je totiž veľmi sprostá. A ako chlapi dobre vedia, sprosté ženy majú úspech. Sprostá žena sa hneď vydá, ticho buď aspoň. Sprostá baba sa vydá, má 16, už je vydatá, už je tehotná, všetko. A tí múdre, čo majú aj 3 vysoké školy, nikto ich nechce, lebo muž neznese, aby mal múdru ženu, čiže sprostú. A taký som aj ja. Čiže túto som zobral a ona ešte mi aj nasadzuje dokonca parohy. Ja nemám parohy, lebo mám malo... Zabijem. Ja mám málo vápnika, tak není vidieť, že mám parohy. No ale keď už mám takúto babu, ja som minule chcel naučiť nejaký inštrument, tak najprv, že gitara. Ale strčila si 2 prsty do fašír mašiny a to jej održalo z gitary, nebolo nič. Tak potom ešte nejaké trumblu, to za zuby jej vybilo, trumblu. A potom sme zistili, že najlepší bude klarinet. Lebo není nič lepšieho, keď žena vie na klarinet. Vy dojdete utrmácaní z roboty, taký naozaj zlej nálade a pekne si lahnete, žena vám vytáhne klarinet a začne vám na ňom vyhrávať. No a ona už teda moc nevyhráva, ale ešte ku koncu niečo vám ona povie. Minule zo služobky som došiel o 2 dní skorej. V kuchyni cudzí chlap s touto zrúdou a v mojich trenírkach, tak jasne, že ma to urazilo, no tak chlap bol silný, tak som si povedal, ja vybabrem s vami tak, nie že som došiel o 2 dny skorej, ale ja som došiel o 2 týždne neskorej. A tak som s nimi vybabral. No a teraz hovor ty. Pída. Fuj. Konečne som ma pustil slovu, toto je môj muž, konečne vypadne. Ja som síce jeho žena, ale ja musím furt vodiť za ruku, lebo sprosté, mladé sprosté. Ja som vychovala, vám musím povedať, ľudia moji, 12 detí, ale 4. v poradí také sprosté až bagandia, teda asi po mužovi. A musím vám povedať, čo ma zaskočilo. On je bielý, ženu má bielu a decko majú čiernu. A hovorím, ako to je možné, syn môj? Ty si bielý, ženu máš bielu a decko čierne. On mi hovorí, vieš čo, mama, tá moja žena mala strašne málo toho materského mlieka. Tak sme chodili do Košíc na ten luník ďabať. A tam ho jedna taká rómska spolobčanka prikajala tým rómskym mliekom a z toho stal taký čierny. A ja mu hovorím, vieš čo, syn môj, ty keď si bol malý chlapec, ja som mala tiež málo materského mlieka a tiež som ťa prikajala, ale krávským mliekom. Ale že z teba vyrasne takýto vol. Tak to som si veru nemyslela, teda, to som si nemyslela. No, veľa vecí ma trápi, viete, čo ma trápi minule som testovala. No, teraz dostane infarkt. Minule som cestovala autobusom, taký bol ten autobus natlačený, že aj šofér musel stáť. Zrazu taký mladý soploch, čo mal 10 náušnic v ľavom uchu, 20 náušnic v pravom uchu, kosak a chladivo na chrbáte zapichnutý, na bruchu koleso od bicykla, v nose v jednej dierke 200 klinec, druhej 300 klinec, hrdzavý ešte mu. A na hlave mal takú kačicu aj s vajcami. Mne staré ženy hovorí, že pani, a nemohli by ste si na tú palicu natáhnuť gumu? No ako si tu klepkáte, ja tu nemôžem pri vás zaspať. A ja mu hovorím, vieš čo? Radšej si mal tvoj taťko natáhnuť gumu. Dneska tu jedno miesto mohlo byť voľné a som mohla sedieť. Dobre som povedal. No a v tých obchodoch, jaká je dražoba, hen ten krpež malý fúzatý, strapatý, akože sa volá. Ja to mám poznačené na ruke. No, Čurinda Mikuláš. Čo nasľuboval hory doly, že jaké budú lacnejšie bicykle, dochodky 10-násobne vyššie a že
hospodársky zázrak, no jak by v jeho trenírkach bol hospodársky zázrak. Taká je dražoba v tých obchodoch, že majte ste ho šlak trafiť. Však ja som si išla kúpiť normálne topánky na leto, lebo v televízore hlasil doktor Ilko oteplenie. Tomu sa dá veriť. Ale čítala som v takom časopise, že my ľudia po 70-ke potrebujeme do tela viacej bielkoviny. A bielkoviny obsahuje hlavne teda fazula. Tak som si navarila tej fazule, tej hrubej, tej švabovky, na sladko, na kyslo, na sladko, kyslo. Celý mesiac som nič iné nejela, len túto fazulu. A takáto napúčaná som sa vybrala do toho hypermarketu Tesco do Košic. Prišla som do tej obuvy, bola tam taká sympatická predavačka, sa podobala na Šmegnerovú. Preboha živého, pani Šmegnerová, vy čo tu robíte v obuvi? Nemohli by ste mi ukázať henty topánky s tým vyplazeným jazykom? Ona mi ich doniesla, ja som si ich obula. Jako som sa ale zohla, že si tí topánky zapnem, zrazu z ničoho nič, ako blesk z jasného neba, začala tá fazula vo mne klíčiť. Hovorím tým predavačkám, ukončite výstup a nástup, lebo nastane Bin Ladenov výbuch. Nastala rana, ako z Aurory. Všetky tí dve predavačky tam spadli na zemi ako muchy po biolite. Ja som tam na nimi takto plačala, z nosa mi kvapalo ako z riny. Aj si pre Boha živého, Marina, čo si tam spravila? Však ťa zavrú do pací ako toho chudáka Fruniho. Ivanka! Ale našťastie po 2 hodinách sa jedna z tých predavačiek prebrala. Ostala taká vytočená na boku. Asi ju práve postretla veselá mozgová príhoda. A hovorí mi, pani, to si z toho nič nerobte, že vám tu trochu cvrklo do gati. To sa pár k tomu stane. Lebo keď vám poviem, koľko tí topánky stoja, tak sa aj poserete. No a ten môj starý, to je tiež kapitola. Posledných 5 rokov má pravidelne každé ráno 5:30 stolicu. Ale mne by to nevadilo, že on má 5:30 stolicu, ale on sa budí 6:30 a to je prúser. Neli oni, čo mám rada ako svojho. I keď už mu to tiež tuto dolu normálne prestalo fungovať. Ale ja som nastúpila do autobusu a išla som do Rakúska za tým profesorom Bodnerom. Viete, kto to je? Ten, čo Šusterovi tí čereva nadpájal. To je kapacita veľká. A ten mi poradil, že lepšie ako Viagra na tú impotenciu funguje včelí med. Vždy ja som tomu neverila. Ale kúpila som na skúšku 30 fľašiek toho medu. A starému som ho všade dávala. Do piva, do kávy, do pagáču, do gulášu. Aj do huspeniny som mu trochu cvrkla medzi tí koži a paprče, že by teda ešte mohol užiť v koži. Ale poviem vám, ženy, neverte tomu medu, lebo starý ako to začal užívať, bzučí, ale píchať veru nepícha.